Do we need to book? Musíme rezervovat. Potřebujeme rezervaci. Musíme se objednat. Musíme rezervovat. Potřebujeme rezervaci. Musíme se objednat. What tickets do you have available? Aké lístky máte k dispozici? Aké lístky máte k dispozici? I'd like two tickets for tomorrow night. Chcel by som dva lístky na zajtra večer. Chcel by som dva lístky na zajtra večer. I'd like four tickets to see the Avengers. Chcel by som štyri lístky na Avengers. Chcel by som štyri lístky na Avengers. I'm sorry, it's fully booked. Prepáčte, je plně obsadený. Je mi ľúto, ale je plně rezervovaná. Prepáčte, je plně obsadený. Je mi ľúto, ale je plně rezervovaná. Sorry, we've got nothing left. Prepáč, nič nám nezostalo. Ľutujeme, nezostalo nám nič. Prepáč, nič nám nezostalo. Ľutujeme, nezostalo nám nič. How much are the tickets? Koľko stoja lístky? Koľko stoja vstupenky? Koľko stoja lístky? Koľko stoja vstupenky? Is there a discount for students? Je nejaká zľava pre študentov? Je nejaká zľava pre študentov? Where would you like to sit? Kde by si chcel sedieť? Kde by ste si chceli sadnúť? Kde by ste chceli sedieť? Kde by si chcel sedieť? Kde by ste si chceli sadnúť? Kde by ste chceli sedieť? Near the front. V blízkosti prednej časti. Pri prednej časti. V blízkosti prednej časti. Pri prednej časti. Near the back. Blízko chrbta. Pri chrbte. V blízkosti zadnej časti. Blízko chrbta. Pri chrbte. V blízkosti zadnej časti. Somewhere in the middle. Niekde uprostred. Niekde v strede. Niekde uprostred. Niekde v strede. Where do I collect the tickets? Kde si vyzdvihnem lístky? Kde si vyzdvihnem lístky? Movie. Film. Programu movie. Video. Film. Programu movie. Video. Story. Príbeh. Príbeh. Festival. Festival. Slávnosti. Festival. Slávnosti. Film star. Filmová hviezda. Filmová hviezda. Movie star. Filmová hviezda. Filmová hviezda.
Action. Akcie. Akcie. Painting. Malba. Maľovanie. Maliarstvo. Malba. Maľovanie. Maliarstvo. Film. Film. Fólie. Film. Fólie. Role. Úlohu. Úlohu. Scene. Scéna. Scéna. Hero. Hrdina. Hrdina. Heroine. Hrdinka. Heroin. Hrdinka. Heroin. Celebrity. Celebrity. Osobnosť. Celebrity. Osobnosť. Director. Riaditeľ. Režisér. Riaditeľ. Režisér. Act. Konať. Akt. Zákona. Konať. Akt. Zákona. To act. Konať. Konať. To perform. Vykonávať. Vystupovať. Vykonávať. Vystupovať. Ending. Koncový. Zakončenie. Končí. Koncový. Zakončenie. Končí. Review. Preskúmanie. Recenzia. Preskúmanie. Recenzia. Celeb. Celeb. Celebrity. Celeb. Celebrity. What's on at the cinema? Čo je v kine? Čo je v kine? Is there anything good on at the cinema? Je v kine niečo dobré? Je v kine niečo dobré? What's this movie about? O čom je tento film? O čom je tento film? Have you seen it? Videl si to? Videli ste to? Videl si to? Videli ste to? It's comedy. Je to komédia. Je to komédia. It's in Spanish with English subtitles. Je v španielčine s anglickými titulkami. Je v španielčine s anglickými titulkami. Shall we get some popcorn? Dáme si popcorn. Dáme si popcorn. Salted or sweet?
Slané alebo sladké. Slané alebo sladké. Do you want anything to drink? Chceš něco na pitie? Chceš něco na pitie? What did you think? Co jsi si myslel? Co jste si mysleli? Co si myslíte? Co jsi si myslel? Co jste si mysleli? Co si myslíte? I enjoyed it. Užil jsem si to. Bavilo ma to. Páčilo se mi to. Užil jsem si to. Bavilo ma to. Páčilo se mi to. It was really good. Bolo to naozaj dobré. Bolo to naozaj dobré. It wasn't bad. Nebolo to zlé. Nebolo to zlé. I thought it was rubbish. Myslel som, že je to svinstvo. Myslel som si, že je to odpad. Myslel som, že je to svinstvo. Myslel som si, že je to odpad. It had a good plot. Malo to dobrú zápletku. Malo to dobrý dej. Malo to dobrú zápletku. Malo to dobrý dej. It was too slow moving. Išlo to príliš pomaly. Išlo to príliš pomaly. The acting was excellent. Herecké výkony boli vynikajúce. Herectvo bolo vynikajúce. Herecké výkony boli vynikajúce. Herectvo bolo vynikajúce. Adventure. Dobrodružstvo. Adventúra. Dobrodružstvo. Adventúra. Cartoon. Karikatúra. Kreslené. Karikatúra. Kreslené. Comedy. Komédia. Komédia. Crime. Trestnej činnosti. Zločin. Trestnej činnosti. Zločin. Drama. Dráma. Dráma. Science fiction. Sci-fi. Vedecká fantastika. Fiction. Sci-fi. Vedecká fantastika. Fiction. Quiz show. Kvízová show. Kvízová show. Kvízová show. Kvízová show. Is there anything on at the theater this week? Je niečo tento týždeň v divadle? Je niečo tento týždeň v divadle? Who's in it? Kto je v tom? Kto je v tom? What type of production is it? O aký typ výroby ide? O aký typ výroby ide? It's a tragedy.
Je to tragédia. Je to tragédia. What time does the performance start? Kedy začína predstavenie? Kedy začína predstavenie? Where's the cloakroom? Kde je šatňa? Kde je šatňa? Could I have a program, please? Môžem mať program, prosím. Mohol by som, prosím, mať program. Môžem mať program, prosím. Mohol by som, prosím, mať program. Shall we order some drinks for the interval? Máme si objednať nejaké nápoje na interval. Máme si objednať nejaké nápoje na interval. Rehearsal. Skúšku. Skúšku. To rehearse. Nacvičovať. Skúšať. Nacvičovať. Skúšať. Comedy. Komédia. Komédia. Musical. Hudobné. Hudobné. Opera. Opery. Opery. Ballet. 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 Tragedy. Tragédia. Tragédia. Drawing. Kresba. Kreslenie. Kresba. Kreslenie. Architecture. Architektúra. Architektúra. Costume. Kostým. Kroj. Kostým. Kroj. Producer. Výrobca. Výrobca. Recommendation. Odporúčanie. Odporúčanie. To direct. Nasmerovať. Riadiť. Nasmerovať. Riadiť. Film festival. Filmový festival. Filmový festival. Special effects. Špeciálne efekty. Zvláštne efekty. Špeciálne efekty. Zvláštne efekty. Superhero. Superhrdina. Superhrdina. Superstar. Superstar. Superhviezda. Superstar. Superhviezda. Demigod. Poloboch. Poloboch. Award.
Ocenenie. Zadanie. Ocenenie. Zadanie. Entertainment. Zábava. Zábava. Episode. Epizóda. Díl. Epizóda. Díl. Theme. Tému. Téma. Motivu. Tému. Téma. Motivu. Cameraman. Kameraman. Kameraman. Ghost. Duch. Duch. Giant. Obrie. Gigant. Obor. Obrie. Gigant. Obor. Documentary. Dokumentárny. Dokumentárny. Historical. Historické. Historické. Horror. Horor. Hrůza. Horor. Hrůza. Mystery. Záhadu. Záhadu. Romantic. Romantické. Romantické. Silent movie. Němý film. Němý film. Thriller. Detektivka. Thriller. Detektivka. Thriller. Western. Západná. Západná. Soap opera. Telenovela. Telenovela. Game show. Herná show. Herná show. Herná show. Herná show. Do you want to go to a club tonight? Chceš jít dnes večer do klubu? Chceš jít dnes večer do klubu? Do you know any good clubs near here? Poznáte nějaké dobré kluby v okolí? Poznáte nějaké dobré kluby v okolí? What time are you open until? Dokedy máš otvorene? Kedy máte otvorené? Do koľkej hodiny máte otvorené? Dokedy máš otvorene? Kedy máte otvorené? Do koľkej hodiny máte otvorené? How much is it to get in? Koľko je to dostať dovnútra? Koľko je to dostať dovnútra? Is there a dress code? Existuje nejaký dress code? Existuje nejaký dress code? What sort of music is it? Aký druh hudby je to?
Co je to za hudbu? O aký druh hudby ide? Aký druh hudby je to? Co je to za hudbu? O aký druh hudby ide? Do you have any live music tonight? Máš dnes večer živou hudbu? Máš dnes večer živou hudbu? The club's full. Klub je plný. Klub je plný. I'm on the guest list. Som na zozname hostí. Som na zozname hostí. It's very lively tonight. Dnes večer je veľmi živo. Dnes večer je veľmi živo. It's a bit empty. Je to trochu prázdne. Je to trochu prázdne. It's too hot in here. Je tu príliš horúco. Je tu príliš teplo. Je tu príliš horúco. Je tu príliš teplo. Are you ready to go home? Ste pripravení ísť domov? Ste pripravení ísť domov? How much is it to get in? Koľko je to dostať dovnútra? Koľko je to dostať dovnútra? It's free admission. Je to voľný vstup. Vstup je bezplatný. Je to voľný vstup. Vstup je bezplatný. It's $4. Sú to 4 doláre. Sú to 4 doláre. Can I take photographs? Môžem fotografovať. Môžem fotografovať. Would you like an audio guide? Chceli by ste audio sprievodcu? Chceli by ste audio sprievodcu? Are there any guided tours today? Sú dnes nejaké prehliadky so sprievodcom? Sú dnes nejaké prehliadky so sprievodcom? What time does the next guided tour start? Kedy začína ďalšia prehliadka so sprievodcom? Kedy začína ďalšia prehliadka so sprievodcom? You have to leave your bags in the cloakroom. Tašky musíte nechať v šatni. Tašky musíte nechať v šatni. Do you have a map of the museum? Máte mapu múzea. Máte mapu múzea. Who's this painting by? Od koho je tento obraz? Od koho je tento obraz? This museum's got a very good collection of sculptures. Toto múzeum má veľmi dobrú zbierku sôch. Toto múzeum má veľmi dobrú zbierku sôch. Do you like ancient art? Máš rád antické umenie. Máte radi starodávne umenie. Máš rád antické umenie. Máte radi starodávne umenie. Culture. Kultúra.
Kultura. Art. Umenie. Umelecké. Čl. Umenie. Umelecké. Čl. Restoration. Reštaurovanie. Obnovenie. Navrátenie. Reštaurovanie. Obnovenie. Navrátenie. Canvas. Plátno. Plachty. Plátno. Plachty. Archaeology. Archeológie. Archeológie. Exhibition. Výstava. Expozície. Výstava. Expozície. Masterpiece. Majstrovské dielo. Veledílo. Dielo. Majstrovské dielo. Veledílo. Dielo. Exhibit. Exponát. Vystavovať. Vykazujú. Exponát. Vystavovať. Vykazujú. Contemporary. Súčasný. Súčasný. Installation. Inštalácia. Inštalácia. Perspective. Perspektíva. Perspektíva. Sculpture. Sochárstvo. Socha. Plastika. Sochárstvo. Socha. Plastika. Statue. Socha. Socha. Graffiti. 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 Portrait. Portrét. Výšku. Portrét. Výšku. Carnival. Karneval. Fašiangový. Karneval. Fašiangový. Parade. Paráda. Sprievod. Paráda. Sprievod. Clown. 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 Fireworks. Ohňostroj. Ohňostroj. Clip. Clip. Sponka. Clip. Sponka. Acting. Konajúc. Pôsobenie. Herectvo. Konajúc. Pôsobenie. Herectvo. Box office. Pokladňa. Pokladňa. Cast.
Obsadenie. Liate. Zoslanie. Obsadenie. Liate. Zoslanie. Critic. Kritik. Kritik. Criticism. Kritika. Kritika. Entertaining. Zábavné. Spoločenské. Zábavné. Spoločenské. Scriptwriter. Scenárista. Scenárista. Villain. Darebák. Zloduch. Zločinec. Darebák. Zloduch. Zločinec. To adapt. Prispôsobiť sa. Prispôsobiť sa. Stunt. Senzácia. Kaskadérske kúsky. Zakrnieť. Senzácia. Kaskadérske kúsky. Zakrnieť. Cinephile. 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 Q. Tágo. Kulečníková. Tágo. Kulečníková. Screenwriter. Scenárista. Scenárista. Opening. Otvorenie. Otváranie. Otvor. Otvorenie. Otváranie. Otvor. Subtitle. Podtitul. Titulky. Podtitul. Titulky. Sound effect. Zvukový efekt. Zvukový efekt. Caption. Titulok. Popis. Špeciálne titulky. Titulok. Popis. Špeciálne titulky. Dragon. Drak. Drak. Fairy. Vila. Rozprávkové. Pohádkové. Vila. Rozprávkové. Pohádkové. Genie. Jean. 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 Ghoul. Ghoul. Vlkolak. Ghoul. Vlkolak. Goblin. Šotek. Škriatok. Šotek. Škriatok. Golem. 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 Leprechaun. Škriatok. Škriatok.
Mermaid. Morská panna. Morská panna. Monster. Monstrum. Netvor. Monstrum. Netvor. Ogre. Zlobr. Zlobor. Zlobr. Zlobor. Phoenix. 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 Sorcerer. Čarodějník. Čarodějník. Sorceress. Kouzelníčka. Čarodějnica. Kouzelníčka. Čarodějnica. Tooth fairy. Zubná víla. Zubková víla. Zubná víla. Zubková víla. Unicorn. Jednorožec. Jednorožec. Voodoo doll. Voodoo bábika. Voodoo bábika. Werewolf. Vlkolak. Vlkolak. Zombie. Zombie. Živá mrtvola. Zombie. Živá mrtvola. Fabled. Legendární. Bájně. Legendární. Bájně. Animation. Animácie. Oživovanie. Animácie. Oživovanie. Fantasy. Fantasy. Fantázie. Fantasy. Fantázie. Reality show. Reality show. Reality show. Reality show. Reality show. Reality TV. Reality TV. Realitná televízia. Reality TV. Realitná televízia. Sitcom. Sitcom. Situačná komédia. Sitcom. Situačná komédia. Artwork. Umelecké dielo. Umelecké dielo. Finger painting. Maľovanie prstami. Maľovanie prstami. Illustration. Ilustrácie. Ilustrácie. Amusement park. Zábavný park. Zábavný park. Roller coaster. Horská dráha. Horská dráha. Water slide.
Tobogán. Vodná šmikľavka. Tobogán. Vodná šmikľavka. Mask. Maska. Maska. Popcorn. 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 Toffee apple. Karamelové jablko. Karamelové jablko. Trailer. Príves. Príves. Blockbuster. Trhák. Trhák. Adaptation. Adaptácia. Prispôsobenie. Úprava. Adaptácia. Prispôsobenie. Úprava. Casting. Liatie. Zlievania. Liatie. Zlievania. Climax. Vyvrcholenie. Vrchol. Vyvrcholenie. Vrchol. Close up. Zväčšenie. Detailné. Detailný záber. Zväčšenie. Detailné. Detailný záber. To dramatize. Dramatizovať. Dramatizovať. To dub. Dabovať. Dabovať. To narrate. Rozprávať. Rozprávať. To portray. Zobrazovať. Vykresliť. Zobrazovať. Vykresliť. Spotlight. Reflektor. Centre pozornosti. Zaostrené. Reflektor. Centre pozornosti. Zaostrené. Premiere. Premiéra. Premiére. Premiéra. Premiére. Couch potato. Gaučový zemiak. Lenivec. Gaučový zemiak. Lenivec. Close up. Zväčšenie. Zblízka. Zväčšenie. Zblízka. Stuntman. Kaskadér. Kaskadér. Stuntwoman. Kaskadérka. Kaskadérka. Remake. Prerobiť. Předělávka. Prerobiť. Předělávka. To charm. Očariť. Okúzliť. Očariť. Okúzliť. To curse.
Nadávat. Preklínať. Nadávat. Preklínať. To haunt. Strašiť. Strašiť. Demon. Démon. Démon. Goddess. Bohyňa. Bohyně. Bohyňa. Bohyně. Siren. Siréna. Siréna. Witch. Čarodějnica. Čarodějnica. Wizard. Čarodějník. Sprievodca. Čarodějník. Sprievodca. Artifact. Artefakt. Artefakt. Pottery. Keramika. Keramika. Mosaic. Mozaika. Mozaika. Carving. Rezbárstvo. Rezbárov. Rezbárstvo. Rezbárov. Archive. Archív. Archivovať. Archív. Archivovať. Sketch. Skica. Náčrt. Nákres. Skica. Náčrt. Nákres. Mural. Nástenná maľba. Nástenné. Maľby. Nástenná maľba. Nástenné. Maľby. Impressionism. Impresionismus. Impresionismus. Impressionist. Impresionista. Impresionista. Realism. Realismus. Realismus. Surrealism. Surrealismus. Surrealismus. Surrealist. Surrealista. Surrealista. Ghost train. Vlak duchov. Vlak duchov. Ferris wheel. Ruské koleso. Ruské koleso. Bumper cars. Nárazníkové autá. Nárazníkové autá. Pirate ship. Pirátska loď. Pirátska loď. Confetti. Konfetti. Konfetti.
Candy floss. Cukrová vata. Cukríková niť. Cukrová vata. Cukríková niť. Cotton candy. Cukrová vata. Cukrová vata. Corn dog. Kukuričný pes. Kukuričný pes. Audition. Konkurs. Konkurs. Anti-hero. Antihrdina. Antihrdina. Buzzworthy. Buzzworthy. Bzučiací. Buzzworthy. Bzučiací. Megastar. Megahvězda. Megastar. Megahvězda. Megastar. Wannabe. Chcieť byť. Rádoby. Chcieť byť. Rádoby. Flashback. Flashback. Retrospektíva. Flashback. Retrospektíva. Intermission. Prestávka. Prestávka. Spoiler alert. Upozornenie na spoiler. Upozornenie na spoiler. Cinematography. Kinematografii. Kinematografii. Flash forward. Flash forward. Flash forward. Freeze frame. Nehybná scéna. Zmrazenie snímky. Zmrazenie záberu. Nehybná scéna. Zmrazenie snímky. Zmrazenie záberu. Storyboard. Panely děja. Děja. Panely děja. Děja. Body double. Tělo dvojité. Zdvojené tělo. Tělo dvojité. Zdvojené tělo. Prompter. Podněcovatel. Prompter. Podněcovatel. Prompter. Running time. Doba chodu. Prevádzková doba. Prevádzkový čas. Doba chodu. Prevádzková doba. Prevádzkový čas. Spin-off. Spin-off. Vedlejší produkt. Spin-off. Vedlejší produkt. Prequel. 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 Monologue. Monologue. Monolog. High definition. Vysoké rozlíšenie. Vysoké rozlíšenie.
To enchant. Čarovať. Očariť. Čarovať. Očariť. Dwarf. Trpaslík. Trpasličí. Trpaslík. Trpasličí. Nymph. Vila. Nymfa. Vila. Nymfa. Troll. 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 Anime. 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 Mockumentary. Mockumentary. Mockumentárny. Mockumentary. Mockumentárny. Chick flick. Kuriatko švihnúť. Švihnutie mláďaťa. Kuriatko švihnúť. Švihnutie mláďaťa. Romcom. Román. Romantická komédia. Román. Romantická komédia. Fresco. Freska. Pod holým nebom. Freska. Pod holým nebom. Tapestry. Gobelín. Tapisérie. Pradivo. Gobelín. Tapisérie. Pradivo. Engraving. Gravírovanie. Rytie. Rytina. Gravírovanie. Rytie. Rytina. Collage. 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 Academicism. Academic. Academic. Classicism. Klasicizmu. Klasicizmu. Dadaism. Dadaismus. Dadaismus. Eroticism. Erotika. Erotika. Expressionism. Expressionismus. Expressionismus. Fauvism. Fauvismus. Fauvismus. Formalism. Formalismus. Formalismus. Formalist. Formalista. Formalista. Futurism. Futurismus. Futurismus. Futurist. Futurista. Futurista. Genre painting. Žánrová maľba. Žánrová maľba.
Mannerism. Manierismus. Manierismus. Naturalism. Naturalismus. Naturalismus. Photorealism. Fotorealismus. Fotorealismus. Pop art. Pop art. Pop art. Post-impressionism. Postimpresionismu. Postimpresionismu. Post-impressionist. Postimpresionista. Postimpresionista. Primitivism. Primitivismus. Primitivismus. Socialist realism. Socialistický realismus. Socialistický realismus. The avant-garde. Avantgarda. Avantgarda. Symbolist. Symbolista. Symbolista. Carousel. Kolotoč. Otoč košom. Karuselu. Kolotoč. Otoč košom. Karuselu. Merry-go-round. Kolotoč. Merry-go-round. Kolotoč. Merry-go-round.